Za predošlých 17 rokov sme si zvykli, že sa jeden aprílový deň vždy rozjasnil o niečo viac ako ostatné v tomto mesiaci. Ľudia žltou farbou na odevoch spestrili ulice nielen v Žiline. Typický jarný kvet narcis ako symbol nádeje a porozumenia rozdávali dobrovoľníci každému, kto prispel na liečbu rakoviny. Dobrovoľníkov v meste ste nemohli prehliadnuť v oranžových vestách s modrými pokladničkami či číslom zbierky a jedinečným číslom. Niektorí sa pýtajú, že či to nie je podvod alebo tak. Peniaze idú teda na onkológiu, my to tam potom zanesieme a ľudia ako všeobecne o tom vedia a radi prispejú. Ale niektorí sú fakt takí, že sa tvária, že nás nevidia ani a potom idú preč a bez odpovede. My sa pýtame a idú. Sú ochotnejší, síce niektorí neprispejú, ale tak snažíme sa byť usmievaví na všetkých. Liga proti rakovine na svojich stránkach upozorňuje, že na Slovensku každoročne pribúda približne 30 000 nových onkologických pacientov. Samotná pouličná zbierka je len jeden deň v roku, a to 11. apríla. No prispieť ste mohli aj zaslaním darcovskej SMS. Výnos z 18. ročníka verejnoprospešnej zbierky Deň narcisov použijú na realizáciu programov aktivít a projektov v prospech onkologických pacientov a ich rodín, na podporu medicínskych a výskumných projektov, ale aj na edukačné a informačné aktivity pre zdravú populáciu. V uliciach Žiliny ste mohli stretnúť takmer 650 dobrovoľníkov Ligy proti rakovine, a to prevažne študentov stredných žilinských škôl.